Vážené dámy, vážení páni, poslankyne, poslanci Mestského zastupiteľstva v Tisovci, na základe paragrafu 13 odsek 4 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 roku zbierky o obecnom zriadení v neskoršom znení zvolala som na dnešný deň 9. augusta 2022 mimoriadne zasadnutie Mestského zastupiteľstva. Poslanci a ostatní prizvaní boli na zasadnutie Mestského zastupiteľstva riadne a včas pozvaní. Konštatujem, že podľa prezenčnej listiny je prítomných 7 poslancov Mestského zastupiteľstva a nakoľko je prítomná nadpolovičná väčšina všetkých poslancov Mestského zastupiteľstva, zasadnutie je uznášania schopné. Nakoľko je dovolenkové obdobie, ospravedlnili sa z dnešného mimoriadneho Mestského zastupiteľstva inžinier Buchta, inžinierka Homoľová, magister Bagačka a doktor Kelety. Pozvánku aj pracovné materiály na zasadnutie Mestského zastupiteľstva vám boli doručené včas. A dávam návrh na hlasovanie, kto je za, aby sa dnešné zastupiteľstvo viedlo v zmysle predloženého programu. A ešte pýtam sa, či máte návrh niekto na doplnenie, pretože tým, že je vás trojpetinová väčšina, tak by som ja dala ešte návrh na doplnenie programu jeden bod. Takže dávam hlasovať, kto je za, aby sa dnešné rokovanie viedlo v zmysle predloženého a vlastne doplneného programu o jeden bod. A ten jeden bod sa týka vlastne majetkoprávneho vysporiadania nehnuteľnosti, to je, mesto kupovalo od SPFK podiely pozemkov pod základnou školou v Tisovci a potrebujeme tam uznesenie na zápis do katastra. Takže to sú veci, ktoré potrebujeme ešte schváliť. Takže ešte raz dávam návrh na hlasovanie, kto je za predložený a doplnený program. Poprosím, hlasujte teraz. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Takže týmto je program dneška, za je teda všetkých 7 prítomných poslancov a týmto je program dnešného zasadnutia Mestského zastupiteľstva schválený. Bod číslo 3 je voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem za predsedu inžiniera Jaroslava Hecka a za členov komisie magisterku Martu Svobodovú a inžiniera Karola Kubíniho. Dávam hlasovať, kto je za, aby komisia pracovala v tomto zložení. Poprosím, hlasujte teraz. Áno, ďakujem pekne. Zdržal sa niekto? Nie je niekto proti? Nie, takže za je všetkých 7 poslancov. Bod číslo 4 je určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Za zapisovateľku teda menujem bakalárku Michalu Durecovú a za overovateľov zápisnice menujem pána Dušana Kojnoka a pána Roberta Boháčika. Takže tým pádom vlastne sme pri bode číslo 5. Je to návrh na predĺženie platnosti dokumentu Program hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta Tisovec a mestskej časti Rimavská Píla na roky 2016 až 2022. Vlastne aj preto sa dnešné zastupiteľstvo koná, pretože, ak si pamätáte, minulý rok v jeseni sme predkladali projekt na rekonštrukciu divadelnej sály v Mestskom kultúrnom stredisku. Prišli nám veci na doplnenie a v podstate sú to naozaj drobnosti a jednou z vecí, ktorú od nás požadujú, je predĺženie platnosti dokumentu PHSR-ka, pretože platnosť PHSR-ka je do konca roku 2022 a vlastne nás tam žiadajú, aby sa preklopila tá platnosť dokumentu do konca roku 2023, pretože v priebehu budúceho roka nové vedenie mesta bude musieť spracovať nový dokument plánu hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta. Takže v podstate toto je dôvod, aby sme zajtra vlastne už vedeli predĺžený dokument poslať a vlastne tým sa budeme uchádzať o tie finančné prostriedky na rekonštrukciu divadelnej sály. Ak máte k tomuto bodu nejaké pripomienky, návrhy, tak nech sa páči.
Ak sa pamätáte, iba to chcem povedať, že je tam možnosť získať až 200 000 eur na tú rekonštrukciu, čo by bolo naozaj veľmi veľkým prínosom. Takže ak sa chcete, nech sa páči opýtať k tomuto niečo. Je nejaká záruka, že nám dajú? Neviem. Záruka nie je. No, tak dobre. Záruka nie je, ale jednoducho máme... Máme dobrú skúsenosť, že sme doplňali, ak si pamätáte, projekt na kúpu multifunkčného vozidla cez Envirofond. A vlastne to sme doplňali a máme schválené, vlastne už sa robí verejné obstarávanie až do sumy 191 000. Takže tiež sme doplňali veci. Narýchlo to bolo, takisto s pani prednostkou, ešte aj s Ľubošom Demianom. A ďalší projekt, ktorý nám prešiel, tak vlastne pri tom vás budem informovať, prešiel nám aj projekt na rekonštrukciu Domu smútku. Teda máme už oznámenie, že projekt prešiel, akurát čakáme na podpis zmluvy. A keď vlastne tieto veci prejdú, tak ja pevne verím, že to bude na tom zastupiteľstve už riešené v riadnom termíne v auguste. Takže ono, keď sa doplňajú tie projekty, tak vyzerá to tak, že máme šancu na úspech. Takže tak. Takže ak nie sú pripomienky, otázky, tak poprosím predsedu návrhovej komisie, aby prečítal bodu 5. Mestské zastupiteľstvo v Tisovci schvaľuje predĺženie platnosti strategického rozvojového dokumentu Program hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta Tisovca miestnej časti Rimavská Pivo na roky 2016 až 2022 v súlade s obsahom a cieľmi tohto dokumentu, a to do času vypracovania nového programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja, najneskôr však do 31.12.2023. Ďakujem pekne. Takže dávam návrh na hlasovanie, kto je za, aby bolo uznesenie prijaté v tomto znení. Poprosím, hlasujte teraz. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Nezdržal sa nikto. Ďakujem. A teraz by sme prikročili k tomu doplnenému bodu programu. Je to vlastne, to áno. V podstate je to, čo som vysvetľovala, je to, aby sme mali uznesenie prijaté na majetkoprávne vysporiadanie nehnuteľnosti v katastri územia mesta Tisovec, okres Rimavská Sobota, zapísané v listoch vlastníctva v prospech nezistených vlastníkov v správe Slovenského pozemkového fondu, ktoré boli na základe geometrického plánu ešte v roku 2020 zamerané a rozdelené. Vlastne sú to časti a všetko sa týka vlastne pozemkov, časti pozemkov pod základnou školou. A to je aj vec, prečo napríklad projekt na učebne, ktorý sme mali podaný, museli sme vlastne stiahnuť, pretože tieto veci so Slovenským pozemkovým fondom neboli vysporiadané, čo sa naozaj podarilo úplne pozdejšie. Takže aby nám to na katastri zapísali na mesto, a budeme už vlastníkmi mesto, sú to naozaj podiely, máte napríklad v niektorých častiach, aj bude predseda návrhovej komisie čítať, niekde je 5 metrov štvorcových, sú to naozaj drobné podiely, čo mesto teraz získa, chvála Bohu, do vlastníctva. Takže ak máte k tomuto bodu nejaké pripomienky a návrhy, ak nie sú, tak poprosím predsedu návrhovej komisie, nech sa páči. Mestské zastupiteľstvo v Tisovci schváľuje majetkoprávne vysporiadanie nehnuteľnosti v katastrálnom území Tisovec, okres Rimavská Sobota, zapísané v listoch vlastníctva prospech nezistených vlastníkov správe Slovenského pozemkového fondu, ktoré boli na základe geometrického plánu číslo 3296-6334-90/2020 úradne overeného pod G1-665/2020 zamerané a rozdelené nasledovne. Poprvé, list vlastníctva číslo 3192, parcelné číslo EKN číslo 27, druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 297 m², diel 11 o výmere 39 m², ku parcele číslo CKN číslo 7/5, druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o výmere 39 m², nezistení vlastníci pod poradovým číslom. Pod B1 Kvačkajová Zuzana, rodina Kvišková,
Rimavská sobota, podiel 1 štvrtina, to je 9,75 m štvorcového, pod B2 Kryškova Judita, podiel 1 štvrtina, to je 9,75 m štvorcového, pod B3 Demian Štefan, rodený Demian, Manicové žena Mária, rodená Zúrova, podiel 1 polovica, to je 19,5 m štvorcového. Po druhé, list vlastníctva číslo 3064, parcelné číslo EKN číslo 32, druh pozemku, zastávaná plocha nádvoria o výmere 341 m štvorcových, diel 18 o výmere 20 m štvorcových, ku parcele CKN číslo 7/6, druh pozemku, zastávané plochy a nádvoria o výmere 2 m štvorcové. Nezistení vlastníci pod poradovým číslom, pod B1 Baranová Margita, rodina Sekerková, podiel 1 štvrtina, to je 5 m štvorcových, pod B3 Kryšková Zuzana, rodina Rosiarová, podiel 1,24, to je 0,83 m štvorcového, pod B4 Kryška František, rodený Kryška, podiel 1,24, to je 0,83 m štvorcového, pod B5 Janišková Mária Karolina, rodina Demianová, vdova číslo 750 Gašparové, podiel 1,24, to je 5 m štvorcových, pod B6 Janiška Gašpar, rodený Janiška, Gašparov syn, podiel 1,8, to je 2,5 m štvorcového, a pod B7 Dinová Gálus, rodina Dianiška, Amerika, podiel 1,8, to je 2,5 m štvorcového. Celková prevádzaná výmera pozemkov je 55,66 m štvorcového. Novovytvorená parcela CKN číslo 7/5 v podiele 1,1 a novovytvorená parcela CKN 7/6 v podiele 5,6. Ďakujem pekne. Takže dávam návrh na hlasovanie, kto je za, aby bolo takto prečítané uznesenie prijaté. Poprosím, hlasujte teraz. Ďakujem pekne. Je niekto proti? Nezdržal sa hlasovania nikto. Ja by som možno ešte iba doplnila, že v podstate Slovenský pozemkový fond nám 16.6. vlastne zaslal návrh na vklad do vlastníckého práva do katastra nehnuteľností na takto prečítané parcely, tie časti, ale vlastne kataster nám to nezapísal a podmienil si to tým, že musíme mať prijaté toto uznesenie. A uznesenie musí byť prijaté do 50 dní, takže preto som rada, že dneska sme to prijali a nie odkladáme to na koniec augusta, aby sme stihli vlastne ten termín. Takže toto sú vlastne veci, ktoré sme potrebovali dnes nutne prerokovať. No a ešte možno tým, že máme aj kameru zapnutú, tak by som chcela poinformovať, že platí už, a teda je v zbierke zákonov zverejnené nariadenie vlády, ktorým je vyhlásený Národný park Muránska planina a jeho ochranné pásmo. Takže 2.8. toto je celý dokument, takže kto... Takto vyzerá celý dokument. Pre občanov, ktorí majú záujem si ho prípadne pozrieť, takže na mestskom úrade je vytlačený celý dokument. Čo ešte vlastne by som chcela poinformovať ešte raz, čo sme tu spomínali. Spomínali sme, že prešiel nám projekt na multifunkčné vozidlo cez Envirofond. V súčasnosti sa súťaží, musíme ho do 9.9. mať vysúťažené, to multifunkčné vozidlo. Je to v hodnote 191 000, kde máme spolufinancovanie cca 10 000 eur, ale je to vlastne podľa toho, za koľko sa vysúťaží toto multifunkčné vozidlo. Ďalší projekt, ktorý som spomínala, prešiel nám projekt, čakáme zatiaľ na podpis zmluvy na rekonštrukciu vnútorných priestorov Domu smútku. Ten sme podávali ešte minulý rok. V podstate tiež sa to bude musieť ešte dosúťažiť. Mali sme tam vtedy akurát iba jediného záujemcu, ktorý bol schopný tieto rekonštrukčné práce previesť, pretože sú to práce v takých výškach. Projekt, ktorý vlastne máme, čo sme prijímali, to je okolo divadelnej sály, ten doplňame. Doplňame ďalšie projekty, ktoré sme podávali z plánu obnovy Muránska planina Poloniny, a to je
Podhradová ulica, cesta. Tam doplňame nejaké veci a k štúdii na Šťavici takisto doplňame ešte nejaké veci. Ten projekt jeden je približne okolo 200 000 a Šťavica okolo 500 000 eur. Takže tam budeme čakať na vyjadrenie, či nám to ministerstvo odobrí. A v súčasnosti pracujeme aj na podaní projektu opravy budovy radnice, kde je dosť nešťastne postavená výzva, pretože vy poslanci viete, a aj možno mnohí obyvatelia mesta viete, že projekt už máme vlastne spracovaný, ale v súčasnej výzve sa nedá zafinancovať sanácia vlhkosti, čo je naozaj mimoriadne dôležité. Takže zrejme projekt bude sa musieť vlastne žiadosť potom stavať tak, že naozaj urobiť tie veci, ktoré vieme zafinancovať. To je strecha, zateplenie strechy, kúrenie, výmena otvorov dverí. Veľmi mi je ľúto, lebo aj s pamiatkármi som sa rozprávala v pondelok, ako to, že sanácia vlhkosti nebude urobená. V podstate pre nás je to suma okolo 800 000 v projekte, na ktoré vlastne nevieme dostať finančné prostriedky. Tak jednoducho nové omietky robiť bez sanácie vlhkosti neviem. Nie som síce odborník, ale neviem si to predstaviť, pokiaľ sa táto vec neurobí. Hej. Takže toto sú veci, ktoré sa pripravujú a ktoré si myslím, že je naozaj potrebné podať, pretože taká príležitosť sa nebude opakovať, že budú výzvy ďalšie, aby mesto mohlo získať naozaj finančné prostriedky na obnovu týchto budov našich a častí. Takže toľko som chcela povedať. Ak v bode rôznom sa chcete niečo opýtať, nech sa páči. Čo teda nerobiť, podľa mňa, keď nedávajú. Toto, Jaro, teba poprosím na zajtrajšej komisii, vlastne dobre, sa budete musieť k tomu. Všetko sa dá urobiť. Hej. To, čo sa dá, však. No a dôležité tam je, vlastne pri budove radnice, historickej budove, musíme tam mať minimálnu úsporu energii 30%. Minimálnu. A vlastne čím väčšiu úsporu vieme získať, tým viac bodov môžeme dostať za tento projekt. Takže tak. Neviem, či pre občanov o tom cisku, či by nebolo povedať, ako my dostávame. To budeme na augustovom. Na augustovom zastupiteľstve, teda v pravidelnom termíne, ktoré máme plánované, budeme informovať občanov aj o ďalšom postupe pri tom zdravotnom stredisku, pretože tam vlastne pani prednostka môže ma doplniť. Sú veci už vysúťažené, takže čakáme tam už iba na odobrenie verejného obstarávania. Ale viac sa budeme k tomu potom vracať na zastupiteľstve koncom augusta, ktoré je v normálnom termíne. Takže ak nemáte nejaké ďalšie pripomienky, tak ukončujem dnešné mimoriadne zastupiteľstvo a ďakujem vám za účasť, že ste si našli čas počas dovolenkového obdobia. Ďakujem.